Ahojte, moje meno je Kuštoku, ja tam na nový video a dneska je to ďalší diel z hry Minecrafter. Čau, čau. No, a čo sa stalo? Ja som proste takú smolu môžem mať, ja neviem, ako je to možné. Proste mne krešne hra, alebo nie, že krešne, len tak, ja položím jednu vec, krešne mi celá hra, krešne mi poriadne dokonca celý počítač, čiže som prešiel o celé jedno video, už som ho mal 90% nedotočené, celé sa vymazalo, nikde sa neuložilo, čiže všetko, čo som natočil, som prešiel, čiže fakt super, ale čo už no. Tak dobré veci sme v tom videu urobili. Som strašne narežovaný, ale tak, sorry. Proste, čo sme v tom videu, neboli sme preskúmali, alebo trošku sme boli, tam, v tých horách, divných horách, tak tam sme trošku hľadali nejaké alumínium, lebo sa to bude hodiť, lebo sme podomkynali nejaké fakt super veci, môžeme si tuto vyhádzať nejaké alumíniumy, ale čo sme hlavne urobili? Urobili sme druhé poschodie. Druhé poschodie, áno, presne tak, druhé poschodie, kde môžeme si začať dávať nejaké veci. Zároveň sme dostali nové nejaké mesičky, sme postavali anténu aj túto vec, čiže môžeme si prečítať tieto mesičky. Boli sme vyvolení na to, aby sme, vlastne my sme si vyvolili nejaký trest, lebo sme niečo zle urobili, dostali sme trest, a vybrali sme si, že budeme terraformovať planetu, čiže jediné, čo oni budú vlastne nám robiť, pomáhať, je, že keď oni budú senzorovať planetu a keď budeme potrebovať nejaké nové blueprinty, tak nám pošlu. Nemôžeme kontaktovať tento Sentinel Corp, keď vlastne nebudú detekovať žiadne pohyby tej terraformácie, tak budeme consider missing, alebo teraz si musíme, že sme hľadali, ale tie proste, to čo sme urobili zle, tie vlastne to na súde, tak tie tresty, to nám nevymážu, proste budeme stále ako nejaký väzeň, nemôžeme si zobrať, nemôžeme si claimovať nejaké veci na tejto planéte a môžeme používať iba tieto veci nájdené na planéte iba na terraformáciu a nemôžeme odísť, kým není hotová terraformácia. Nemá názov, nikto ju nevlastní túto planetu, nedá sa tu žiť, je v sektore Ezekiel Prime a nemá poznanú históriu. Nachádza sa v Ezekiel Prime sektor, chodia tu hlavne nejaké lode, ktoré nejak tradujú alebo proste niečo predávajú. A nachádza sa tu 842 planet, 13 511 hviezd a 7000 parasecs wide. Bude tu možno nejaká kolonizácia. Takže ahoj, práve sa mi podarilo nájsť systém, kde ťa poslali. Nemám veľa času, ale dám ti nejaké rady. Takže veľmi nízka. Vlastne ľudia, čo idú terraformovať planetu, tak veľmi veľa razy zomrú, proste je to skoro nemožná práca. Mali by sme nájsť nejaké space foody, nejaké jedlo, budeme si môcť proste growovať jedlo, čiže budeme mať nejaké grow, proste budeme nejaké farmy mať a máme explorovať proste takéto základné proste klasické veci. Čiže čo ďalej môžeme urobiť? Toto je vlastne ten hlavný príbeh, o čo v tento príbeh ide, ale čo sme odomkli? Odomkli sme ako prvé exoskeleton T2. Ten sme v tom videu, čo sa mi nenatočilo, vyrobili, čiže máme až 4, vlastne 12 miest na takéto vymoženosti. Zároveň sme odomkli tieto anténu a túto vec, to som už aj vyrobil, to sme si teraz ukázali, tu máme nejaké sklo. Máme drill T3, ten sme ešte ani nestihli robiť, ani vegetubu, ani food grower, ten vlastne som chcel správne robiť a ešte aj locker, kde budeme mať oveľa viac k tých malých čestkách miesta a vlastne čo sme ešte urobili sme si extrémne veľa týchto parádnych drillov, ale to som vlastne robil už o screene, to sme si iba ukázali. Terraformáciu už máme skoro na 100, čo je super a máme tu druhé poschodie, kde
začneme s food growerami. A to sa bude extrémne hodiť. A budeme na to potrebovať irony a alumíniumy a nejakú vodu. Čiže vodu si získame, irony, môžeme, vlastne nie, 4 irony, 4 alumíniumy. Tie máme tuto. Áno, a ešte jeden ice. Teda 4 icy. Môžeme ísť sem a sem si hodiť food growery. Boom. A zase low power, nevadí. Takže máme tu food growery a koľko potrebujeme jejda. Ty krásu, tie food growery pekne berú 15 kW. No, ja budem potrebovať veľa tých počkajte, aké všetky energie môžeme vyrábať? Ešte iba solárnu stále. Tak urobíme niekoľko týchto, tie sú vlastne 20, dobre. Takže budeme potrebovať aspoň 3 tieto. Ako vidíte, som späť a kam si dáme tieto solárne panely? Môžeme túto. Jeden, druhý a aj tretí. A máme power restored, super. A môžeme začať konečne pestovať. Konečne budeme mať jedlo, lebo doteraz sme toho jedla moc nemali, ale teraz už začneme mať nejaké to jedlo. Dal by som 2 eggplanty a 2 tieto divné veci proste. Tak nejak, lebo zatiaľ nemáme nič viac a tieto sú také. Eggplanty dávajú menej jedla, ale budú sa nám hodiť. A zase tie squashe dávajú trošku viac jedla, ale nebudú vlastne až také potrebné, čiže tak. A teraz vlastne musíme už len čakať, jak sme na tom. Proste 31%, proste musíme čakať. Takže to za chvíľu, ešte bude chvíľu trvať, ale bude to super, lebo budeme mať veľa jedla. A teraz by sme mohli ešte urobiť nejaké drill T3. Na to budeme potrebovať veľa alumínium, no. To neviem, či úplne budeme mať toľko. Čo potrebujeme na vegetuby, T3, tiež alumínium. Ja by som robil možno jednu túto a 2 tieto. Divné. A ešte food level low, tak ten som práve zahodil. Čo už. Tak môžeme sa ešte najesť. Koľko máme toho alumíniumu hlavne? To musíme zistiť. Tu máme 1. Ja mám už len 1. Áno, ešte mám presne tak, toľko to by som potreboval. Aspoň jeden si môžem ešte nechať na ešte možno niečo iné, čo budem potrebovať. Ale môžeme zatiaľ vykraftiť jeden tento a 2 tieto. Na to budem potrebovať ešte tento potom silikón nie. Že jeden silikón, jedno magnézium a 2 irony a 2 titánia. Ináč ešte jeden oznám, v tejto epizóde nepôjdeme nič preskúmať, lebo dosť sme doteraz preskúmovali a chcem sa teraz aj trošku povenovať tomu proste tomu terraformovaniu. Tak môžeme si urobiť tento drill, ale ten urobíme čo najbližšie k baseske. Môžeme ho hodiť napríklad tuto. Low power, not do kill. Ale boom. Vegetuby, oni idú, tieto tej trojkové už idú vonku, čo je veľmi zaujímavé. A ja nemám už veci na ní, na tú druhú. Aha, ja už nemám ďalšie veci. No aj tak to už necháme tak. Zatiaľ mi stačí, keď budem mať jednu túto. Aspoň mám ešte nejaké to aluminium. A čo budeme potrebovať? Jak sme na tom s powerom? Bude mi stačí jeden, takže fajn. Bude mi stačí jeden tento panel a na to potrebujeme 2 kobalty, 1 silikon, 1 magnézium a 1 iron. Najzaujímavejšie, čo som si práve uvedomil, že my už sme to skoro fakt zvládli. Tú terraformáciu, naopak. Že už sme skoro na tých 175 000, čo je super. A ten môžeme dať sem a bude nám to generovať 78 za sekundu. Cože? To jak rýchlo už ide. Oh my god, tak to je super. Ja by som možno ešte urobil jeden tento. Keď tak nad tým rozmýšľam. Koľko to uberá power? Koľko to berie power ten normálny trojkový vegetub? 7,25, no na to nemáme. Jaj, no neviem, či sa mi to chce úplne robiť. Ešte čo sme vlastne odomkli? Boom, tu už nič, tu už nič. A koľko nám chýba na toto? 80 to nie, ešte na dlho. Vieš čo, poďme teraz urobiť z týchto čestiek normálne lokry.
A poďme začať už tu robiť tie lokry, nejak môžeme aj vyhádzať tie veci, zase nepotrebujem tu mať prvý inventár veci. Čo si budeme hovoriť? Boom, jeden locker, druhý, a už nemám irony. Takže zatiaľ si tu môžeme vyhádzať veci. Tuto môžu ísť napríklad semienka, boom, jeden locker, ešte myslím, že už nemám na ďalší do prčic. Tak ešte budem potrebovať nejaký iron. Môžeme si tu vyhádzať nejaké veci, môžeme si tu už tieto vzácnosti vyhádzať. Tu vlastne do tohto lockeru môžeme dať silikón. A tu máme seedy. Ja ešte vlastne potrebujem na každý materiál. Takže mám nejaký ten iron, už skoro som zomrel. Ale ešte budem asi potrebovať trošku viac. Nie som si istý, ale malo by mi to aspoň na niekoľko týchto lockerov stačiť. Boom. Tento locker, ak sa mi tu bude mestiť, tak dáme sem, aby som si sa mohol dať jedlo a vodu, lebo to budem potrebovať proste pri dverách. Čiže máme tu už nejaké to jedlo. Ešte iba 71%, už som si myslel, že to je, ešte to nie je, škoda. Nevadí. Tieto strašne veľa energie berú, takže nebudem si ich zatiaľ viac, lebo nemám zase toľko energie. Ja už si myslím, že už by sme to tu mohli niekde ukončiť. Urobili sme niečo s príbehom, niečo s terraformáciou. Trošku mi to crashlo, čiže sme si ukázali, čo sme urobili už predtým. A nech to zase nie je príliš dlhé tie epizódy, zase môžete sa tešiť aj na ďalšie epizódy. Čiže aby ste zase neboli príliš presítení tým kontentom. Takže tak, vlastne už ani nemám čo moc staviať. Budem teraz musieť, za chvíľu budeme mať biodom, heater, double bed, dobre, ale to teraz nebudeme riešiť. No, môžeme trošku ešte viac poriešiť tie alumíniumy budúce. Na budúce môžeme ísť na nejakú ďalšiu preskúmačku, keďže tentokrát sme neboli, alebo tento týždeň, alebo proste tomto videu. OMG! Tak ešte máme jednu vec. My sme dokončili. My máme Blue Sky. My máme Blue Sky. My máme Blue Sky, je to tam. Je to doma. Je to doma. No tak ešte jedna veľká dôležitá vec. Toto, ale už si necháme na budúce, tento Advanced Craft Station. Nech sa máte na čo tešiť, ale to je veľká vec toto. No to je super. Takže hlavné questy, čo sme dostali na začiatku, ako sme urobili, čiže dalo by sa nazvať práve ten rok, kedy sme dokončili tutoriál, alebo ako by som to nazval, nie tutoriál, ale chápeme sa, proste ten začiatok je dokončený a teraz už je všetko na nás, ako všetko budeme robiť. Takže na to sa môžete tešiť v budúcom videu, môžete sa tešiť na Craft Station T2 a ďalšie veci. Môžete sa tešiť možno na nejaké preskúmávanie, ale to už je na dnes všetko. Ďakujem, budem veľmi rád za odber, za zdieľanie, lebo sa snažíme dosiahnuť 200 odberateľov do konca roku a ak by ste dali proste nejakých 15 lajkov do konca vlastne tohto týždňa, tak už hneď budúci týždeň máte ďalší Spycrafter. A to už je odo mňa všetko. Tak čau do ďalšieho videa Spycrafteru z Minecraftu alebo z niečo iného. Čau, čau.